dôvod, prečo som ja vybral vlastne tú biofyziku, z toho dôvodu, že rok som chodil na vysokú školu na Madagaskari, na fakulte, matematicko-fyzikálnej fakulte rovnako. A tam som stretol jedného profesora biofyziky, ktorý bol jeden jediný. A to ma sfascinoval, že chcel som byť neskôr, ja by som chcel byť tiež tým profesorom, keď raz prídem po ukončení štúdia v zahraničí, že prednášať na vysokej škole, na fakulte medicíne a tak ďalej. To znamená, keď sa nad tým zamyslíme alebo pozeráme na to, tak prechádzanie od fyziky do tej cestu biochémiu a cez tú farmaceutickú a na tú farmaceutickú chémiu, to znamená, to je veľmi, veľmi dlhá trasa, respektíve veľmi dlhá cesta. Ale našťastie sa to podarilo. Pokiaľ človek má trpezlivosť a vôľu, tak ja si myslím, že dá sa to dosiahnuť. A študenti na matfyze, to sú ľudia, ktorí majú racionálne a logické myslenie, to znamená, čo vlastne je veľmi potrebné aj v tej oblasti chémie, lebo to ako farmaceutická chémia, to nie len, že robí tú syntézu, ale studovať hlavne vzťah medzi chemickou štruktúrou a biologickou aktivitou. To znamená, tam sú veľmi dôležité tieto fyzikálno-chemické vlastnosti liečiv, napríklad rozdeľovací koeficient, čo vlastne aj na matematicko-fyzikálnej fakulte sa učí, čo to je. Alebo pomocou povrchového napätia, čo vlastne študujeme aj na matematicko-fyzikálnej fakulte. To znamená aplikácia fyziky do tej chémie. Ja som taký typ človeka, ktorý od svojho detstva mal som rád školu, štúdium a mal som vždy cieľ. Ešte ako dieťa som vždy hovoril mojim rodičom, že ja idem preč, pôjdem ďaleko. To znamená, tam už tá tendencia vo mne, že cez tú školu, cez vzdelanie sa dá získať veľa. Samozrejme, po tej maturite, to, že som mal nejaké dobré výsledky, tak mal som to šťastie, že mňa zvolili ten orgán, nielen tam, ale aj v Československu, kedysi, že áno, tento študent môže prísť studovať do zahraničia, takže ako som spomínal na začiatku, že to je otázka vôle. Pokiaľ človek má vôľu, tak všetko sa dá prekonať, lebo ako vieme, slovenčina není jednoduchá, je to jeden z tých najťažších jazykov a veľmi ťažký, to znamená nielen ja, ale aj tí ostatní ľudia mali čo robiť a s kým mohol prekonať tú obyčajnú, dajme tomu, skúšku. Domáci nemali problémy s tým, ale každý ten zahraničný študent musel sa zapásiť s tým jazykom, to znamená pochopiť, porozprávať sa. A to je tá výhoda na matfyze, aspoň pokiaľ človek dobre vyrátal príklady, tak nemusela toľko vedieť toho jazyka. Ale či skôr alebo neskôr príde doba, napríklad teraz je treba aj publikovať, takže ten jazyk bol nutné študovať. Takže by som to zhrnul tak, že bez ohľadu na to, či je to, v akom jazyku to študujete,
Ale pokiaľ človek chce dosiahnuť niečo, treba ísť za tým, sedieť a neprestať, dokiaľ nezvíťazí. Bojovať. Hlavne nikdy sa nevzdať. Ja sa venujem konkrétne štúdium termodynamike, respektíve aplikácia termodynamiky do tej farmaceutickej chémie. Konkrétne študujem micelizačné vlastnosti derivátov kyseliny fenylkarbamovej a snažíme sa pochopiť, čo sa deje v tomto roztoku, lebo ako vieme, keď máme nejaké liečivo alebo liek, v konečnej fáze to aplikujeme ako v liekovej forme a tam je potrebné vedieť, aký je tam mechanizmus, čo sa deje v tom roztoku. Studovali sme napríklad vplyv alkoholu na tú micelizáciu. Tam sme zistili, že keď máme metanol alebo etanol propanol, tak metanol pôsobí inakšie v tom roztoku oproti tým ostatným derivátom. Asi stručne takto. A opísali sme ten mechanizmus, to, že ako by to vypadalo,